Možno ste si všimli, že sa niečo mení. Je toto koniec alebo začiatok niečoho úplne nového? Lebo úprimne, a ja som nad tým rozmýšľal. Poslednú dobu som nad týmto celým dosť premýšľal. Nad videami, nad tým, ako to robím a hlavne nad tým, ako to chcem robiť ďalej. A uvedomil som si jednu vec, že takto random vydávanie videí proste nemá systém. Raz vyjde video a raz nie. A ani vy vlastne neviete, keď niečo vyjde. A práve to chcem zmeniť. Od teraz budem vydávať pravidelne videá každý pondelok, stredu a piatok. Chcem, aby ste presne videli, kedy čakať nové video. A zároveň to pomôže aj mne. Budem mať v tom systém, plán a nebude to ani pre mňa taký chaos. Ja to nechcem robiť len tak, že niečo občas hodím von. Chcem sa v tom zlepšovať. Chcem robiť lepšie videá, viacej sa s tým hrať. Možno skúsiť nové veci, nové nápady. A hlavne, aby vás to bavilo ešte viac ako doteraz. Ale je tu jedna vec, ktorú vám musím povedať na rovinu. Som v 9. ročníku, čakajú ma príjmačky. Takže momentálne je pre mňa škola veľmi dôležitá. Budem sa snažiť držať ten plán pondelok, stredu a piatok. Ale ak by sa náhodou stalo, že video nevyjde, viete prečo. Nie preto, že by som na vás zabudol, ale preto, že riešim školu a prípravu. A práve preto je dôležité, aby ste ma sledovali na Instagrame. Tam dávam vždy info dopredu, či vyjde video alebo nevyjde, alebo či sa niečo mení. Takže ak nechceš byť mimo, určite mi choď hodiť follow na tento Instagram, ktorý vidíš tunak na obrazovke alebo dole v popise videa. Každopádne ja sa na to fakt teším. Mám v hlave kopec nápadov, ktoré chcem spraviť. A toto je podľa mňa krok správnym smerom. Viac videí, lepšie videá a hlavne pravidelne. Takže nie, toto nie je koniec. Toto je len začiatok niečoho lepšieho. Ak chceš byť aj ty pri tom, daj určite like, odber a zvonček k tomuto kanálu. Dámy a páni, to je všetko, čo som vám chcel týmto videom povedať. Ďakujem, že ste sa dostali až sem. Pokiaľ ma chcete podporiť, môžete nakúpiť na Alze cez môj odkaz. Niekedy si spomente na mňa to dosť podporí. A vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Čaute.